a na predávačku spraví, že... A ona, že... Čo? A on, že... A ona, že... Tak... Kondóm? Ja neviem. Mirka, poď sem. Čo je? No, ukáž jej to. A že... Tak asi chce prezervatívne. To nechcel som sa opýtal. Ukáž jej to ešte raz. Šéfe, poďte sem. Že, čo chceš, mladý? A šéf naň že... On sa poďakuje a odíde. A tie predávačky, že... A šéfe, to čo chcel? Že si úplne hlúpe, však si pýtal, že chce tvarohové šatečky. Povedal som, že máme čokoládové rožky.